čem byl Bohumil vůbec nejvíc nepříjemný pro tebe? Mená to fúm vypral oči prsty, dole ma kopal, nehovorím, že na svoj, ale v tomto bolo najnepríjemnejšie. Zase tie kopy do tých vajec, keď mi dali, ma ochromili, fakt hlavne to bolo. Skovávaj! Prvý zápas ti vyšiel, ale som tu, zvykol som si na tú váhu. Dávno sa skovávaš v Rusku, ja som tu, čakám na teba, otvorím dvere na tom tvojom zámočku a ukrižujem ťa vo vlastnom hrade, postavím sa svoje imperium. Tak to byla výzva pro Davida Kozmu. A teď jsem měl pocit, že tam vidím zase ty úplně opačné slzy, ty slzy štěstí. Tak já jsem taky pláčko, já jsem taky temperamentný člověk, impulzivní a já keď se těším, tak se těším a pláčem a keď jsem nešťastný, tak těž pláčem a hučím, kričím, však Kamil ma pozná. My zmerem inak ten boj, hej. Niektorí ľudia to berú tak, že o, ja to už berem, ja keď ty ideš do Teska nakúpiť, hej, idem sa byť, akože tam není problém, ale... Takže si myslím, že si zaslúžim tento výkon večera. A to je celé. OK, tak ďakujem moc. A výkon večera získava Terminátor. Ja vám moc krát ďakujem. Jakubko, Kubko je tvrdý kokot. To ja som mal, keď je púčik, ide kvetinka, rozkvitne. Takže to je to. Ale po každej ona ide tá pičovina ďakovačka, ktorú všetci milujete, takže si to ideme dať. A ideme ruky hore. Ruky, aj tam vypka, bohatí ľudia zvíhajú ruky. Miško Martinek, ty držíš tie ruky hore? Ty špina, tam ťa vidím, počkaj. Aby si nebol ďalší na rade, kamarát. A nechcem ti dojebať, Kajre, že si blázon. No poď ruku hore, Miško. Že Martin, či Mišo? Michal. Ruky hore, doktor. Ty si nie doktor. A ideme. Keď zasejeme, či áno, keď zasejeme to semiačko a staráme sa o ňo, tak nám začne kvetinka pekne rásť a kvitnúť do krásy a farebnosti, hej. A ešte samozrejme sme len niekde v polke cesty, takže stále sa o túto kvetinku treba starať. Tak teď už tá ďakovačka. Hej! Kde sú vipkári? Kde sú vipkári? Hej! Dobre! By navážil vôbec 8-4 na štvanici, pretože už vieme, že má problémy. Že má problémy aj 8-4 navážiť knedlík. A doručiť to, čo doručuješ ty poštár tým ľuďom. A 9-3, to, že chceš preskočiť, vieme všetci, prečo chceš preskočiť, lebo sa bojíš, že ťa Viktor zasadí jak cibulku do zeme. A do ťažkej váhy, za čo by si chcel ísť od titul? Fúr rozpráš o zásluhách, kto si čo zaslúžil, nezaslúžil, ale za to, že máš iba hlavu jak televízor, za to nemôžeš ísť od titul, on je v ťažkej váhe, to čo sú za vymýšľance, kamarád? V zápase, čo tam robil s Frankensteinom, či ak sa volal Brazílec, že sa tam válal, jak... Ja s Janku v obývačke, keď sa máme radi.